48 000 deviatakov má za sebou celoslovenské testovanie vedomostí žiakov základných škôl. Svoje výsledky sa dozvedia 29. marca. Možno však nebudú celkom odrážať skutočné vedomosti testovaných. Pri vyplňaní testov sa totiž pod vplyvom stresu žiaci dopúšťajú zbytočných chýb. Od celoslovenského testovania žiakov základných škôl ubehlo iba niekoľko hodín a deviatáci už netrpezlivo čakajú na výsledky. Istá dávka stresu zo skúšok spôsobuje, že žiaci správnu odpoveď pri testovaní zapíšu na iné miesto, ako je potrebné. Zadania testov totiž dostávajú na jednom hárku a správne odpovede zapisujú na tzv. Odpoveďový test, teda samostatný hárok papiera. Aj keď správnu odpoveď poznajú, zaškrtnutím zlej kolónky sa dopustia zbytočnej chyby. Pomýlila som sa v jednom príklade, že som do tých odpoveďových hárkov napísala o jedno číslo menej, tak trošku bol v tom zmätok. Takáto odpoveď sa automaticky považuje za nesprávnu. Ak na svoj omyl počas testu v lepšom prípade žiak príde, oprava ho oberá o čas, ale môže sa stať, že chybu ani nezistí. U žiakov, ktorých by sme očakávali, že bude aspoň tých 90% úspešný, tak sa nám stalo, že nemal ani polovicu. Na takéto chyby žiaci doplácajú najmä pri preverovaní vedomostí na konci školského roka pred nástupom na strednú školu. Testovanie deviatakov už druhý rok zabezpečoval Národný ústav certifikovaných meraní vzdelávania, podľa ktorého je takéto testovanie štandardné. Ak si uvedomíme, že testujeme 50 000 žiakov, ktorých výsledky musíme elektronicky spracovať a vyhodnotiť, tak vlastne ani iný spôsob ako záznam odpovedí žiakov do odpoveďového hárku, ktorý je externým formulárom mimo testu, vlastne ani nie je možný. Podobných omylov sa dopúšťajú aj maturanti alebo adepti autoškoly pri záverečných skúškach. Len zvýšená pozornosť a sústredenie môže pomôcť znížiť počet zbytočných chýb. Ako dopadli tohto roku deviatáci v celoslovenskom testovaní, bude známe 29. marca. Klaudia Guzová, televízia Joj.